Stredná priemyselná škola v Považskej Bystrici pravidelne organizuje Deň otvorených dverí. Ten tohtoročný pripadol na sobotu 4. decembra. Počas tohto dňa sa všetci záujemcovia mohli so školou detailne oboznámiť. Cieľ je taký, aby sme našim budúcim študentom, dnešným uchádzačom ukázali priestory školy, poinformovali ich o študijných plánoch, poinformovali ich o odboroch, ktoré sa budú v školskom roku 2011-2012 otvárať, aktivovať. V budúcom školskom roku bude Stredná priemyselná škola aktivovať 5 študijných odborov, to znamená 5 tried s kapacitou 28 žiakov. Škola zorganizovala počas dňa otvorených dverí 4 centrálne vstupy o 8:30, o 10:00, o 11:30 a o 12:00 hodine. Na tom centrálnom vstupe boli základné informácie, PowerPointová prezentácia o škole, história, súčasnosť, kultúra školy, aktivity a tak ďalej. No a potom majú uchádzači možnosť si pozrieť priestory školy, prácu s počítačovými programami, pozrieť si široké možnosti v dielenských priestoroch a popýtať sa jednak budúcich pedagógov, ale máme tu aj študentov. Najmenší záujem zo strany žiakov je momentálne o strojárstvo. Paradoxne uplatnenie absolventov tohto odboru na trhu práce je veľmi dobré a technikov je v súčasnosti nedostatok. Chcel by som ubezpečiť všetkých tých, ktorí si myslia a dodnes majú v podvedomí, že na priemyslovke v odbore strojárstvo sa rysuje a nič iné nerobia, študenti len nosia rysovaciu dosku a rysy pod pazuchami, že to dávno už nie je pravda. Niečo samozrejme musia vedieť aj nakresliť, ale drvivá väčšina prebieha výuka prostredníctvom počítaču, prostredníctvom programov ako TurboCAD, Inventor, časti ProInžinier, takže strojárska výuka je dnes úplne niekde inde. Všetky potrebné informácie získajú žiaci nielen u svojich výchovných poradcov, ale aj na webovej stránke školy. Lenka Kukučková, televízia Považie.